Chcem si kúpiť V-Bucksy a chcem si kúpiť ony. Ten krompáč je icicle. Ariady. Icicle si chcem kúpiť. Icicle? Pozri sa do shopu. Potúcam ťa. Shop? This is the season. Icicle. Icicle? Taký. Icicle. To je taký cencúľ. Icicle. Taký cencúľ. Icicle. Taký cencúľ. Icicle. Taký cencúľ, vidíš? Cencúľ. Bicycle. Cencúľ. Ride along, ring it on. Aha. Ja mám to icicle. Dík, jaká hra. 3 FPS s topankami mám, dík. Kamo, to je úplne smooth. Pozeraj to chodenie. Vidím, také iné to je. Ideme sem, do snehu. A kde je oni? Keďže sú tie Vianoce, ideme do snehu. A jak, akože kde mám? Dobre, mne sa to buglo. Tam ideš. Kde ste vy? Však, pozri sa na mapu, nie? Aha! Však dojdem, pohoda. No tak ja som, nedojdem. Ty si nedojdeš. Ja vyskočím neskôr a ty nedopadneš, to je super. Či skôr. Super, ale koľko neskôr ľudí sem ide so mnou? No sem ide veľa ľudí, ja idem za mys. Áno, za mnou. Idem za myšou. Hostý k***du som aj myš. Potkan, ne? Potkan, no. Taký. Jak dlho padám? Chuj. Idem sem. Ukáž mi tie zbrane, aké sú tu. Dobrá zbraň. Toto čo je? Čo je Cluster Clinger? To čo je za oné? Počkaj, ukáž to. Za pohyby. Ja sa viem odraziť v od steny, som videl. No asi ne. No, ne, som späť. Ja tu mám komando každú minútu teraz, lebo návšteva, chápeš? Počkaj, ja som dostal kartu. No však áno, lebo Sara zomrela. Tak som spravil trošku Ramos. Prečo mám samé klastre? To je nové vlaková stanica. Však to je môj celý študentský život. Ja som spravil ten parkour, Roman. Teraz je ten parkour? Ty parkourista? Tie zbrania neznáš. Daj mi aspoň toto, prosím. To, že nebehá, nie to behá. Aj tie zvuky sú iné. Ja tu mám 40 FPS. Ho, mám zbraň? Stick scar. Roman, koľko máš FPS ináč toto? Kde mám FPS-ka? 100, 6, 9. Tuto mám 90, keď som, ale otočím sa tam a mám 40. Tu, je, tu sú tipci. Tipci? Ideme za ňou. Pozor, hore, hore. Není dobré. Má taký kreky vyjadný. Jasné, jasné! Moc veľké feťáci to hrajú, teraz. Môže byť. Ale je ti mačer. Didi, dobrá hra. Ja som ešte nezistil, aké sú to zbrane. Ani ja. Daj mi to. Dík, však to vôbec neskáče. Sem istám. Ale prečo furt ideme tam do pity ďaleko? Nechoďme hen tam ďaleko, poďme sem. Alebo hen tam. To nás zabili. Chceme fajti, fajči. Čím skôr padneš, tým skôr hráš. A možno aj tým skôr umreš, ale no nevadí. Však sem nikto nepadá. A je tá mechanika trochu iná, ale no, že by to bolo také strašné. Vôbec. Práve, že sa mi páči zmena. Aj mne. Počkaj, ty už vlastne nemôžeš chodiť, keď sa healuješ, že? Keď si dávaš shieldy teda, aby som bol konkrétny. Ambush. Dík, ja mám jeden ambush. Dík, čo je toto? Neviem, ale beriem to namiesto tohto. Daj mi. Ukáž to. Je aké vec? Tak debilne uteká. Jak debilne? Však to je super. Nie, uteká, ale točí sa a tak chodí debilne. Práve, že ja som rád, že práve toto spravili, lebo to je to, čo mi asi chýbalo úprimne v tej hre. Ale ty sa vieš schovať do kanálu. Nik. Ty vieš, no vieš ísť do kanálu. Poďme do kanála. Roman, pozeraj, aké auto mám. A to je tu? Ukáž to, ja to chcem vidieť. Čo? Ty kde som vyšiel? Kanály. No ty si pod zemou teraz. Analizácia. Aha, to dávalo Iron Warrior, ukáž to? Oha, modrú zbraň som získal. Halušky. Počkaj ma tam. Nejaká shotgunka. No nechcem. Hyper SMG, tiež bra. Daj mi. No a? Ezo. Tak to je super. Ešte, že som sem prišiel. Tu máš normálne náboje, tu máš proste taký ony. Tu sa môžeš nalútovať proste. Ja už som všetko zobral. Smola. Pomeň naspäť s týmto oným. Aha, spleše. To má... Poďte sem. Sú tu tieto. Bandacky s kečupom. To na tie 3 metry si museli ísť autom, hej? Dobre. Môže byť. Kúpil som si, nové som si kúpil, vieš. Musím po flesky. No dobre, chceš to alebo to nechceš? Chcem to. Ty žena? Počkaj na ženu! Jej. Sorry. Uponáhľali si ste. Všetci. Sorry. Kde je? Tak sme všetci. Rozbijeme Mercedes. Super. Koko, ešte raz som to kúpil a už dneska mi to rozbiješ. Počkaj do pičíša. Môže byť. Dobre, ty akože ty máš aj vodičak? No si normálne radšej zobral svoje auto. Ale to netočí, pozri jak pomaly, tu musíš normálne o 5 sekúnd skoro zabočiť. Ne, to je moje. Tu sú spleše. Hej, tak mám menej. Zober si. Ale hej. Čo to je? To čo je? Poďte sem. Halušky. Ale hej. Kamo tá zbran to čo ako starúka? Ale halušky. Dobre to vyzerá. Dík máme všetci, poďme. Odchádzam. Môžeš si ísť aj tam zobrať svoje auto, tam je ďalší. Čak, ale musíme byť po kope. Nehráme one, zvlášť hru.
nás dobehne. Musíme jít na benzínku natankovat. Hlavně musíme jít do zóny. Bratranci. Ne, ne, ne. Já nechcem one. Radio off. Dobre. Ale to jsou nekopyrajtované. Ty gáču. Ale počkajte, Maja, musím natankovat. Pohodička. To jak nabrala moje auto? Pozíte další. Mali by to mať všetci rovnaké. Ty kukáš mi to auto? Aha, může být. Může to dať Eminem? Nechcem! O, ide vlak. Ide vlak? Ideme na vlak. Čo s vlakom? Čo sa dá s vlakom? Funguje ako v realite? Ide vláček, ši. Pozri, aké to pekné, jak ide. Oho, tyk vlak. Poďte, dobehneme ho. Jasné, chceš dobehnúť vlak, ktorý ide 150 km za hodinu. Ideme na vlak, Roman, sadaj. Ja kúkajú dvaja furt, ja nechápem. Čak ale vedel, nie úplne inde. Oh. Oj, máme tam ľudí, poďte. Von z auta! Nie. Kde sú ľudia? Čiže aby sme ich dobehli, nie z auta, vieme aj z auta. A načo? Pozri, už sú vonku oni z auta. Nevadím, ich prejdeme, zrazíme ich. Tam sú hore. Aspoň vás horšie trafia. Prebijam. No jedného som už zrazil. Ale horšie nás trafia. Dobre je to, čo bola za hra, skúna? Jak nás rozbili. A to čo hrajú? Štria? No nič, poďme konečne si zahrať niečo, aspoň trošku. Dobre, skáčeme. A kam? Nepamätám zase už. Tak sem. Furtneme jen tam. Padá sem jeden tým, vy kam padáte? No, ja som toto s tebou. Jeden celý tým sem padá. Poďme na tento dom. Tam padá jeden človek. No jeden, my sme dvaja. Tak poď, rýchlo poď. On už je tam. Žiaľký p***a landing za. Ty kokos. U mňa. A to je bot. Knocked. Nabil som bota, dropol mi aspoň zbraň nejakú. Kokos, tento mal shield. A tu nejaký typek je, kámo. Aha, to bol bot. To bol NPCčko. O, tu je typek a tu je bot a tu je... Tu je všetko. Tam je boss totiž to. To čo je? To není bot. Aha. Pozor, vedľa teba je človek! Čo to mohol spraviť? Nič iné ako ready up a nám neostáva. Poďme niekam inám. Tu je vlak, poďme na ňo vystúpiť. OK, ideme na vlak. Tu každý po tebe šúti. Čo čakáš, keď si na vlaku? Pozor, bot. Počkaj. To ti nedropne niečo náhodou? To droplo mi, mám zbrane. Toto ti tiež dropne. Aj toto ti dropne. Wow. Aha, wow. Tak som zvedavý na ten loot. Ja? To dropne modré zbranie každému. Daj mi. Chlapci, však tu je loot na celý deň. Pozor. Ľudia. Hilujem sa. Nie. Dobre. Keby chcete, mám 3 shieldy. Ja som pohodil za shieldami asi. A to je malý ten vlak inak. Ale poďme dole už, lebo však nič nie. Tunak poďme dole. Tu som. Nikoho tu nevidím, necítim, nepočujem. Nikto tu není. Tu sú typci. Cítim, vidím, počujem. Jeden je bielých. Je bielých. Nice. Aha, ja nemám náboje, to je pozitívne. Majú náboje nejaké? Tak, ani ne. Nemajú? Ja mám že 0 nábojov. Ja som kam padol? Dobre, nejaké náboje? Do shotgunky, ktorú nepoužívam. To ti môžem. Počkaj, tu som nejaké našiel, ale to je nič. Strieľajú po mne. Ale neviem odkiaľ. Tam dole. Dvaja, pozor. Jeden je bielých, aj druhý. Obaja sú bielých. Ešte nejaký. Zhora. Ja zase nemám náboje, ale chlapci. Žiadne. A vedľa mňa? Hovorím, že hore. Však, ale tam je furt. Tam sú ešte. Ale ja ich neviem zabiť, lebo mám 0 nábojov. Ja mám 6 kilov. Insane. Pri mne bol týpek, ale už není. Ok, táto zbraň sa mi docela akože ľubí. Aha, to sú zaujímavé zbranie. Ale chce niekto... No, asi nechcete. Dobre, mám asi túto rybičku a tu sú 3... Či? Mám zobrať rybu? Potrebuje niekto metky, alebo? Však zober rybu, keď chceš, ale mám medkedy 2. 3 dokonca, počkaj. Ja mám 3. A ja mám 3. Tu je 4. ešte aj. Tak ja nezoberem. Ja berem auto, dobre ľudia? Náboj rozdeliť. Do čoho chceš? Do AR-ka, ideálne. Aha, to máš 43. Na SMG. Tak nič, tak nechaj tak, nájdeme. Pome. Tak. Copyright. A prečo ideme takto, jak oné? Normálni ľudia. Však my sme nenormálni. Dobre. Tam sa strieľa. Ľudia. Však nemám náboje! Dobre, môže byť. Tak pomenú. Nejaké náboje by sa mi hodili možno. Však do čoho chceš? Mám! Nič, pohoda. Sami objavili také nejaké náboje, no. Pozor, zhora. Odkiaľ? Poznač! Tam. Však tu je. Dobre, doby. Tam je dole, pomoď! Nemám náboje, okej. Ale všade sú! Kurňa! Takže on sa opustil trochu. Bo zo všetkých strán dostáva. To čo má za zbraň? Krysa sem, malo by nekrá. Vylujem sa. On je crack as fuck. Není. Poď sem. Ja som nepochopil tejto hre. Poď sem! Pomôž mi ho dvíhať. Dáme to, pohodička. Chceš niečo? No hej, všetko. Ideál. A všetko. Díky. Dajte mi aj ten big, prosím. Tu boli niekde ľudia. Takže pozor. A tam sú. Tu je. Tam je. V dome. To viem, že je v dome.
teraz tam došel ďalší. No tam ich je viac, tu je všade každý teraz. Aha, tam sú. To viem, dobre. Ja som strašne krivá. Trek, oh wow. Na streche, tunak. Bližšie sa do strechy. Kurva dal úplne dole. Bielých je. Ori, tam nedá hlavu. Ha, jasné. Sára, dvihni ma. Pomôž mi. Roman, dvíhaj. Máte hýli ešte niečo, medkit? Niečo, díky. To odšadial. Odšadial, idú. Ja som úplne zmetený. Roman, ja som rád, že mi bereš ten Big Shield, ale... Ja, to je tvoj? Ale ja mám že 11 HP. To ránko. Pomohol som ti. Pozor, zozadu. Ďalšie náboje. Zozadu. Halo. No, dobre, GG. Kamo, tu. Tu je sa metok ako ko... Po tebou, tu. Nemôžem nič spomať. Piatý, to všetci ešte na to isté jedno miesto, alebo čo? Hej. Lebo akože... Všetci sme tuto, všetci, pozeraj.